5-mesačná Eva. 4. augusta budú mať 6. Ja ti ju dám, nebo si ju vyhrať. Dobre, nabídni ju. Dobre. Čo? Hej! To je zákuť, jak svinia. Pozerajte sa na to. 5-mesačné štenia. Bojovnica. Ty ju. Záver. Bojovnička, 5-mesačná, Evina, Evina, dobre. No ona si to dopustne pochváliu. Aj, to už dobre. Na môže byť aj tam. Postan tam. Postan tam. Tak. Dobre. Môže? Spúšť ju. Dobre. Dobre. Spúšť ju pochváliť. Evička je troška nervózna, no, ale nie je vek. Taký. Dobre, dobre. Super. Už sa troška ukludnila. Máme ešte jeden zákus. Ha ha ha!
auzi. Dobre. Super. Super. Dobre. Dobre. Ia. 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 Curva mala. Pozisa. Dobar to. Vidi sa, jak ma pohrizla svinja prašiva. Hnusna. Vidjela si, čo spravila? Pustila rovno vedra. Pustila rukav a nemala problema na ostro pohriz. Svinja. No to bude svinja peš. To je kurva hnusna prašiva. A len za to, že som jej ten rukav vybrala, nemala nič vôbec. Pojde sa teraz plný zákus, kľudný. Ale bolo, ja som ju veľa vytočil s tým oným hrkáním. Už bola v nervoch veľmi. Z toho dôvodu toto spravila, čo spravila. Boha, ale má dobré. Spočula ten klep s zubami. Prvýkrát sa netrafila, normálne ešte aj zmykaním. Pojde sa, teraz je už kľudná. Má v hube zákus plný. Bez nervov, bez všetkého. No vieš, on sú mladé. Hej. Majú 5 mesiacov aj niečo a to ešte je. Ešte nevie, že nesmie miať. Ale ona to aj brala, čo sa pohybuje, sa hýbe. A ja som sa hýbal, som jej chcel dať dokusnúť a tým pádom akože nemala hube, tak na čo natrafila to zrát. To je jedno, či ruka, či hlava, či čo. No hledi sa, aká je teraz úplne kľudnička. Na plnej hube, nemá problém. Zuby už vymenila, hledi sa ten zákus. Úplne zatlačené. Čkej. Úplne na tvrdo. Aha, stolička až dnu vtipnuté. A šteniatko. No, hovorí sa, jak sa má zatisnuté. Úplne ruku nedáš nikde. Eva, čo hryzie ľudí. Ľudia, ukáž to moje sadlo, keby aspoň pretieklo. Pozri sa. Zase, zober to. Pozri sa, jak ma pohryzlo. Hovorí sa. Moje sadlo, aha. Ľudia. Normálne špicáky mi predierajila. On keby bola aspoň... Pustila ho na chcieči. Svinia, dobre, stačí.